Na tejto fakulte pracujem celý život, takže je to už takmer 45 rokov a prednášala som hlavne svetovú literatúru. Pred 10 rokmi sme založili odbor prekladateľstva a tlmočníctvo, kde prednášam teóriu a dejiny literatúry. Súvislosť týchto dvoch disciplín ma priviedla k súvislostiam, ktoré možno využiť pri koncipovaní dejín prekladu. Teraz vyšiel slovník slovenských prekladateľov, kde má veľmi zaujímavý úvod pani Katarína Bednárová. A keď som si čítala ten úvod, tak mi napadlo, že možno využiť toto striedanie tých epoch jednotlivých, ktoré v dejinách svetovej literatúry vlastne postihla ruská formálna škola, hlavne Tomaševský, že dochádza k striedaniu smerov tak, že tie, ktoré nasledujú po jednom smere, tak sú vlastne protikladné tomu smeru predchádzajúcemu. Hej? Takže po stredoveku ide renesancia, kde dominujú odlišné princípy ako v stredoveku. Opačným smerom voči renesancii je barok. Moment, aby som sa nepomýlila, lebo už som to dávno... Áno, dobre, barok. Ktorý zase nadväzuje svojimi základnými princípmi na stredovek, čiže toto je kladná tá súvislosť. Tu je vlastne barok je opozíciou renesancie, opozíciou voči baroku a nadväznosťou na renesanciu je klasicizmus so svojimi racionálnymi princípmi. Zase nadväzuje na renesanciu. Opozíciou voči klasicizmu je romantizmus, ktorý vyzdvihuje predovšetkým intuitívne veci. A zase nadväzuje na určité princípy stredoveku a baroka. A zase opozíciou voči romantizmu je realizmus, ďalej už potom nebudem pokračovať, lebo tie moderné básnické smery sa striedajú, ale aj tam možno vystupovať podobné tendencie. Takže podobne ako pri striedaní týchto základných smerov vo svetovej literatúre a v kultúre, v dejinách prekladu dochádza k striedaniu období, kedy dominuje exotizácia. U nás, keby sme zobrali klasicizmus holého, tak sa snaží vnášať do našej kultúry cudzie prvky, najmä antické vzory, a s exotizáciou je u neho spojená historizácia, čo sú základné kategórie Popovičovej sústavy, ktorými dejiny prekladu by bolo možné popísať. Opozíciou voči exotizácii, toto je klasicizmus, áno, holý u nás, je romantizmus, ktorý zdôrazňuje naturalizáciu. A naši štúrovci vlastne sa snažia prekladať súčasných autorov, im súčasných nemeckých, Goetheho, Schillera, poľských, ruských, Puškina prekladajú aj Ševčenka. Čiže s naturalizáciou je potom spojená modernizácia. A zase v období realizmu sa snažia básnici, ako je Hviezdoslava Vajanský, ktorí prekladajú, teda Hviezdoslav prekladá z iných literatúr, Vajanský najmä z ruštiny, tak zase sa snaží vnášať tie cudzie prvky, tú exotizáciu do našej domácej literatúry. A v období, ktoré nasleduje po realizme, tzv. Matičné roky, zase prevažuje tá naturalizácia. A takto možno vysledovať
dominanciu týchto prvkov, ktoré sú vlastne hybným motorom toho vývinu literárneho. Že tým, že narážajú na seba tieto základné prvky, exotizácie, naturalizácie, historizácie a modernizácie, tak posúvajú tento vývin dopredu. Na týchto najglobálnejších prvkoch sa dá vysvetliť aj vývin básnického prekladu v 20. storočí. Začnem až 40. rokmi, kedy taký autor ako Jozef Felix, ktorý propaguje v poézii modernizujúce prvky v dráme, vyzdvihuje práve naturalizujúci prekladateľský postup Márie Rázusovej Martakovej. Hej, v jednom článku v troch pohľadoch na Rostandovho Cyrana z Bergeracu hodnotí preklad Márie Rázusovej Martakovej, ktorý vyšiel v roku 1939, ako jeden z najznamenitejších prekladov, aké vôbec na Slovensku vyšli. Toto ešte potom zopakuje v troch článkoch a uvádza, že Mária Rázusová Martaková celkom vtipne preložila západoslovenským dialektom vidiecky na, a to je nos, ba nie ľudé, najskoreč burgy na to, lebo dina bude. Áno, čiže západoslovenským prvkom, ktorý je silne naturalizujúci. Dnes by sa nám takýto preklad uzdal pri najmenšom, pri veľmi folklorizujúcim, možno až smiešným. V tom čase v Čechách napríklad používa Vrchlický pri preklade Cyrana zase exotizujúce prvky. Ale tomu sa nebudeme venovať. Dôležité je to, že potom túto naturalistickú líniu rozvíja u nás v 50. a 60. rokoch tzv. Slovenská prekladateľská škola, najmä v oblasti prózy. Prekladajú sa najmä klasici, takí prekladatelia ako táto Rázusová Martaková, Zora Jesenská, Ferenčík, Blahoslav Hečko. Oni vlastne prekladajú klasiku, ktorej vydávanie riadi v spoločnosti priateľov krásnej literatúry už spomínaný Jozef Felix. Čiže vybudovala sa tu veľmi silná báza pre možnosť vôbec prekladať do slovenčiny všetkých autorov svetovej literatúry. Bez tejto prípravnej fázy naturalizujúcej, kedy sa zdôrazňuje naturalizácia a historizácia, by nebol možný experiment. Na túto veľmi silnú bázu potom mohol nadviazať Feldek, ešte napríklad Jesenská patrí k týmto prekladateľom. Mohol potom na túto bázu tradicionalistickú mohol nadviazať Feldek a generácia konkretistov, ktorí začínajú vnášať do prekladov poézie modernistické prvky, prekladajú moderných autorov konkretisti, Stacho, Feldek, Válek. A je zaujímavé, že neuplatňuje sa tento experiment, ktorý propaguje Feldek v Mladej tvorbe v 57., to je zásadný prelom, hej, bude reč o preklade, tak tam uvádza, že treba uviesť do poézie hovorový jazyk, vyhýbať sa inverziám. A zrazu my čítame po takej Rázusovej Martakovej, ktorá znie ako z minulého storočia, niečo úplne moderné. Ja tu mám svojho Válka, ktorého som robila ako dizertačnú prácu. A zrazu my čítame Voznesenského, hej, ktorého preložil Válek, svieti sklo s neónom, môj portrét, portier nebeských vrát, z ktorých sa nebo pretislo, letisko. Ocitáme sa v New Yorku, zrazu normálny jazyk, ktorý vôbec nie je archaizovaný, a zisťujeme, že tento zásadný prelom, ktorý nastal na prelome tých 50. 60. rokov, trvá veľmi dlho v básnických prekladoch, ktoré najviac vyjadrujú tieto experimenty modernej svetovej poézie, najmä avantgard, trvá v 50., 60. i 70. rokoch. Dokonca táto modernizácia sa prejavuje ešte po 89. roku, veľmi silný experiment, keď tento
Jan Strasser preložil Eugena Onegina takýmto modernizujúcim spôsobom, ale tento preklad sa už cítil ako nadmerný, nadmerná modernizácia. Po 89. totiž dochádza zase k radikálnemu zmenu, z radikálnej zmene, ale nie hneď, a dochádza k takej vyváženej situácii, k rovnováhe tej exotizácie a naturalizácie historického a moderného. Prekladatelia sa vlastne usilujú preložiť toho autora tak, aby pôsobil ako v tej dobe, kedy on písal. Toto žiadal už Felix v 40. rokoch v poezii, potom sa však tá naturalizácia začala uplatňovať a to, čo má byť poslaním prekladu, sa začína uplatňovať až potom 89. Problém je však v tom, že dochádza k presadzovaniu tovarového mechanizmu a vychádza málo básnických prekladov. Tie, ktoré vychádzajú, tie špičkové, napríklad Mihalkovičové preklady z francúzštiny, preklady Zambora z ruštiny, Andričika z angličtiny, sa usilujú o túto vyváženosť. Aby to nebol ani veľmi modernizujúci preklad, ani historizujúci, ale aby sa ten prekladateľ priblížil autorovi, ktorého prekladá. Poprosila som moderátora, aby nám prečítal po anglicky slnečnicu slávnu Williama Blakea, ktorú Marian Andričík prekladal 2 roky, kým mal pocit, že je to tak preložené, ako to znie v angličtine. All right, William Blake poem. I guess William Blake, being a Londoner, was a Cockney, but you'll have to put up with this being in standard modern British English. Ah, sunflower, weary of time, who countest the steps of the sun, seeking after that sweet golden dime where the traveller's journey is done. Where the youth pined away with desire and the pale virgin shrouded in snow, arise from their graves and aspire where my sunflower wishes to go. Pán prednášateľ je sám básnik, takže naozaj to bol krásny prednes. V preklade znie takto Mariana Andričíka. Kvet slnka už ustatý z dní, keď rátal s ním každý krok ciest, hľadá kraj celý ozlátený, kam náš pútnik sa musí vždy zniesť. Tam, kde chlapec, čo od túžby zľahol, bledá panna cez snehový plášť, sa zdvíhajú z hrobov tam nahor, moja slnečnica túži rásť. Mám tu aj iné preklady, tie také veľmi experimentujúce sú hlavne Feldekové preklady Majakovského a končia, začínajú teda 60. rokmi a končia sa Strasserovým prekladom Eugena Onegina, ktorý je takým posledným výstrelkom toho modernizujúceho prekladu. Čiže možno uzavrieť, že podobne ako vo svetovej literatúre dochádza k striedaniu tých základných veľkých kultúrnych období tak, že keď po renesancii nasleduje barok, vzniká napätie, prudká zmena, tak takisto aj pri vývine prekladu u nás, teda básnického aspoň, dochádza k takýmto výrazným zmenám naturalizácia, exotizácia, naturalizácia a opäť sa tieto fázy opakujú. Ale nesúhlasím s pani Bednárovou v tom, že sú až také závislé tieto zmeny od historických medzníkov. Oni sú závislé, ale niekedy môžu cez tieto medzníky sa prelievať. Napríklad tie básnické experimenty boli tak silné, že sa uplatnili aj v tom čase normalizácie v tých 70. aj 80. rokov a pretrvali aj po roku 89. Čiže nemôžeme úplne mechanicky tie zmeny v histórii aplikovať na zmeny v literárnom vývine.
Oni pôsobia samozrejme, ale niekedy len sprostredkovanie. Rozhodujúci je ten literárny vývin. Ďakujem za pozornosť.